Ahojte, vítajte na mojom kanáli. Dnes by som vám chcela ukázať, ako pletiem krajové očká. Je to dosť dôležité, hlavne ak pletiete niečo, kde ten kraj vám bude vidno, tak je to dosť dôležité, aby tie očka boli také úhľadné. Takže spravím si prvý uzlík, prvé očko. Nahodím si len pár očiek, keďže vám nejdem ukazovať žiadny vzor, žiadne pletenie, len krajové očka, čiže nepotrebujem žiadny veľký vzorkovníček. 1, 2, 3, 4, 5. Čiže tu budeme si pliesť dneska len krajové očka. Namotám si priadzu na prst. Tak. Teraz mám nahodený prvý riadok. Jednu ihlicu si vytiahnem, keďže ja nahádzujem prvé očka na 2 ihlice. Otočím si pletenie a ideme si pliesť. No, krajové očka ja pletiem dvomi spôsobmi. Ono tých spôsobov je viac. Ja pletiem dvomi, že buď ho pletiem hneď v tomto riadku, alebo si len prevlečiem z jednej ihlice na druhú a krajové očko budem pliesť to posledné krajové očko budem pliesť až v ďalšom riadku. Čiže teraz, keďže som si nahodila očka, tak si ideme pekne pliesť prvý riadok. Hladko, ako sa pletie hladko, som vysvetľovala v jednom z predchádzajúcich videí. Čiže ja si len rýchlo tento riadok upletiem. A už sme pri poslednom krajovom očku. Čiže ja to zvyčajne robím tak, že si len priadzu dám takto pred ihlicu, z vrchu si pichnem do očka a takto si ho len podberiem a prevlečiem. A teraz, keďže som ho v tomto riadku neplietla, musím si vymeniť ihlice, v tom riadku som ho neplietla, budem ho pliesť teraz a budem ho pliesť hladko. Čiže si zo spodu pichnem do toho prvého očka, podberiem si takto priadzu, prichytím si ju tu palcom, keďže tu nemám háčik, nemám si ju ako zachytiť háčikom, čiže si musím týmto palcom takto pridržiavať, inak by sa mi tu mohla cez tento koniec zošmyknúť. A takto si ju pekne tou ihlicou ťahám von z toho očka. Tu si túto priadzu môžem vyťahovať, môžem si to očko skracovať, zväčšovať. Ja si ho robím tak, aby som zbytočne ho nemala moc voľné, ale aby sa mi ihlica mohla pekne tu napohybovať. Aby mi tá priadza pekne obopínala tú ihlicu. No a keď už mám toto očko tu tú priadzu takto vytiahnutú cez to očko, tak si ju držím prstom a toto očko staré môžem takto zhodiť a pokračujem v pletení v takom vzore, aký som si zvolila. Ja teraz pletiem hladko. Čiže zase som na konci riadku, tak zase posledné očko ja nepletiem, čiže prehodím si priadzu takto pred to pletenie a takto z vrchu si do očka pichnem a len si ho prevlečiem na tú druhú ihlicu. Dobre, vymeníme zase ihlice a ideme zase. Teraz si vlastne to očko musíme upliecť, keďže sme ho v predchádzajúcom riadku len prevliekli. Čiže zase takto spredu, si takto zo spodu pichnem do očka, idem si ihlicou až za priadzu, podberiem si ju takto pekne, palcom z tejto ruky si ju tu nadržím, tú priadzu nech sa mi nezošmykne a ihlicou ju takto ťahám cez to očko krajové a už keď mám takto vyťahnuté, tak staré očko si môžem spustiť dole z ihlice a pekne si pokračujem v pletení, tak aký mám vzor, ako sa mi javia očka, alebo aký potrebujem vzor. Zase som na konci riadku, čiže zase si dám priadzu pred pletenie, pekne si takto pichnem z vrchu do očka a len si ho takto prevlečiem z jednej strany, z jednej ihlice na druhú. Zase si prehodíme ihlice a ideme pliesť zase znovu. Čiže takto, keď sa z vrchu pozriem na tú priadzu alebo zo zadnej strany, tak vidím, že tá priadza mi tu vychádza medzi tými dvomi očkami. Čakajte, zaostrím vám to. Vidíte? Tu mi vychádza medzi tými dvomi očkami. To znamená, toto očko je upletené. Nejako mi to neostrí.
toto očko je upletené, z neho ide táto priadza a toto očko nie je upletené, inak by mi tá priadza išla z tohto očka. Čiže ja ho musím v tomto riadku pliesť, inak by mi tu vznikla veľká diera, keby som ho neplietla a tu by mi to moc tento kraj ťahalo, lebo by sa mi očko, by mi tam nepribúdali riadky. Čiže zase spletiem ho hladko to očko, čiže si pichnem ihlicu do neho takto zo spodu spredu, idem ihlicou až za priadzu, takto pod priadzu si ho podberiem si tú priadzu, čo mi ide z ukazováka a pekne si ju prichytím, týmto palcom si tú priadzu tu nadržím a pekne ihlicou tú priadzu ťahám cez to krajové očko a už keď toto očko tu mám, tak si tu to staré očko takto dám dole z ihlice. Tu na toto očko si stiahnem tak, aby mi priadza obopínala ihlicu, ale aby mi takto pekne voľne cez to očko chodila, aby to nebolo moc stiahnuté. A pletiem ďalej riadok vzorom, aký je zvolený. A keď som takto na konci, tak zase dám si priadzu pred pletenie a len takto z vrchu si do toho očka pichnem a pekne si ho prevlečiem. Prehodíme si pletenie opäť. A zase prvé očko musíme pliesť, keďže nebolo pletené v predchádzajúcom riadku, takže ho pletiem hladko, zo spodu si do neho pichnem ihlicou, podberiem si takto priadzu, prichytím tu palcom a prevlečiem si tou ihlicou tú priadzu takto cez to očko. Už keď ju mám tu vytiahnutú, mám vytvorené nové očko a toto staré očko pekne z ihlice môžem spustiť dole. A pekne si pletiem ďalej až do konca riadku a tu zase, aby som to očko mohla v druhom riadku pliesť hladko, tak tu si v tomto riadku dám priadzu pred pletenie, pichnem si do očka a len si ho takto prevlečiem. A zase otočíme pletenie a ideme pliesť nový riadok. Zase si ho pekne upletiem hladko, čiže pichnem do očka spredu, zo spodu, idem ihlicou až za pletenie, chytím si tu na palcom, aby sa mi nevyvliekla priadza z ihlice a pekne si ju takto tou ihlicou cez to očko prevlečiem. Toto očko, keď tu mám už prevlečené, vytvorené, tak si staré očko dávam dole z ihlice. A už mám krajové očko spravené a pletiem si ďalej riadok vzorom, aký mám zvolený, čiže ja teraz pletiem len hladko. Opäť som na konci riadku, zase priadzu si dám predpletenie a pekne si len to očko takto prevlečiem z jednej ihlice na druhú. Prehodíme si pletenie, namotáme si viacej priadze a ideme pliesť ďalej. Spravíme si ešte 1-2 riadky a ukážem vám, ako sa nám to pekne tvorí. Zase upletieme si to očko v tomto riadku hladko. Čiže idem ihlicou pod to očko spredu, zo spodu toho očka spredu. Ihlicou idem až za priadzu, čo mi ide z ukazováka, pekne si ju takto podberiem. Prichytím tu palcom, aby sa mi z tej ihlice nezošmykla. A pekne tou ihlicou ju ťahám cez to očko, takto ju prevlečiem cez to očko a ťahám ju von. Tým si vytvorím očko nové a staré očko pekne pustím už dole. Teraz si toto očko nové stiahnem podľa potreby, aby som ho nemala moc voľné, ale aby som mohla s ním pekne takto po ihlici som mohla s ním chodiť. A ďalej si pletiem už, ako sa mi javí vzor, aký mám zvolený. A už som zase na konci riadku, priadzu si dám zase dopredu a takto z vrchu si do toho očka pichnem, si ho tak podberiem na túto ihlicu a vlastne ho takto vyťahnem z tej starej ihlice von. A už ho mám prevlečené na tomto pletení. Prehodím si zase ihlice a zase si idem ďalší riadok. Čiže zase si pekne takto podberiem to očko spredu, pichnem si do neho spredu zo spodu. Idem ihlicou až k priadzi z ukazováka, čo mi ide. Omotám si ju tak okolo ihlice, si ju tak podberiem tú priadzu tou ihlicou. Tu si to musím chytiť tým palcom, lebo inak by sa mi mohla zošmyknúť tá priadza z tej ihlice a nevyvlieklo by sa mi pekne to očko von, nevytvorilo by sa mi očko. Čiže už mám teraz vytvorené nové očko a staré pustím dole. A pletiem riadok pekne až do konca a zase na konci si dám túto priadzu dopredu, takto z vrchu si len do toho očka pichnem a pekne si to takto prevlečím na tú druhú ihlicu. Už ho mám tu. Poďte, pozrieme sa, ako sa nám vytvoril kraj. Pozrite, dúfam, že to môžete vidieť. Vidíte, ako sa nám tu natvorí takáto pekná reťazka na kraji. Je dôležité, hlavne ak ten kraj nebudete zošívať, čiže vám ho bude vidno, tak je dôležité, aby ste tie očka plietli rovnako, aby ste tu mali pekne vytvorenú takúto reťazku. Pozrime sa na druhú stranu pletenia.
čo sa nám vytvorilo tu. Neviem, či vám to dobre vidno na tom videu, ale tiež tu vidím takú peknú reťazku. V skutočnosti je tu tiež vytvorená takáto pekná reťazočka. Vidíte ju tu? Vidíte? A je to dôležité, aby ste mali ten kraj taký pekný. No, ešte mám druhý spôsob pletenia krajového očka, ktorý ale až tak moc ja nepoužívam. Mne vyhovuje skôr tento, že to posledné očko nepletiem. Počkajte, upletiem si riadok, aby som sa dostala k tomu poslednému očku. Ja ho zvyčajne len prevlečím a pletiem v ďalšom riadku, ale ukážem vám ešte druhý spôsob. Čiže už som zase pri poslednom očku, pri tom krajovom, a ja si ho teraz upletiem normálne hladko, pekne ako keby som plietla hladko, a už ho mám upletené v tomto riadku. Teraz si pletenie prehodím a v tomto riadku ja už ho pliesť nebudem. Vidíte, tu vidíte, že priadza mi ide už z tohoto prvého očka, čiže je upletené aj toto krajové očko. To znamená, že v tomto riadku ja ho pliesť nebudem a ja si ho len prevlečiem na druhú ihlicu. Čiže ja si pichnem do toho očka takto z vrchu, pekne si ho tak naberiem na túto ihlicu a len si ho tu vyťahnem. A už ho mám na tejto ihlici prevlečené. Keďže pletiem vzor hladko, tak si dám priadzu za pletenie a idem si pokračovať ďalej vzorom hladko. A zase tu si to očko upletiem hladko, to koncové očko krajové si upletiem hladko, otočím si pletenie a keďže už som ho uplietla v predchádzajúcom riadku, tak teraz ho nepletiem, lebo to krajové očko ja nepletiem v obidvoch riadkov, lebo tu by sa mi to tak začalo vlniť, lebo by bolo vlastne ako keby som dva riadky naraz uplietla. To krajové očko proste tak funguje, že ho vždy pletiete buď na konci riadku ho upletiete a v novom riadku ho len prevlečiete, alebo ho na konci riadku prevlečiete a upletiete v novom riadku. Ja vám teraz ukazujem ten druhý spôsob, že som ho uplietla na konci riadku, čiže teraz si ho zase len prevlečiem. Takže si do neho pichnem takto z vrchu, dopredu, dám a si ho len takto prevlečiem, nepletiem ho, len si ho prevlečiem z ihlice na ihlicu. Ja mám vzor hladko, táto priadza, ja ju mám pred pletením, ale keďže pletiem vzor hladko, tak si tú priadzu len takto presuniem za pletenie a pokračujem môjim vzorom hladko. Hladko a zase posledné očko upletiem hladko. Tak ako pletiem všetky očka, prehodím si priadzu. Čiže keďže som uplietla to krajové očko v predchádzajúcom riadku, v tomto riadku ja si ho len takto z vrchu si do neho pekne pichnem a si ho len prevlečiem z jednej ihlice na druhú. Už ho nepletiem, lebo som ho plietla na konci predchádzajúceho riadku. A teraz vlastne ja potrebujem pliesť hladko, čiže ja túto priadzu si dám takto za pletenie a pokračujem pekne pletením hladko. Tak, a zase aj posledné očko upletiem hladko. A teraz si zase vymením pletenie a tu si to očko pekne prevlečiem zase z ihlice na ihlicu. Priadzu si zároveň dám za pletenie a môžem pekne pokračovať vzorom hladko. A pletiem zase posledné očko hladko. A už to riadok mám hotový. A zase namotáme si viacej priadze na prst a prehodíme si len prvé krajové očko si len prehodíme, nepletieme ho v tomto riadku, lebo sme ho plietli v predchádzajúcom. Čiže tu si ho len pekne prehodím, dám si túto priadzu za pletenie, lebo pletiem hladko a idem pekne pliesť hladko. Ups, vidíte, teraz sa mi trošku zamotalo. Ak sa vám tak očko, že sa vám zamotá, tak si ho len vráte pekne na tú ihlicu a odznova pekne si ho uplete. To sa stáva, keď sa človek ponáhľa. A zase upletiem posledné očko hladko a len si otočím priadzu a pletiem odznova. V tomto riadku to očko pliesť nebudem. Keď už je upletené, len si ho takto si z vrchu do neho pichnem dopredu. Počkajte, tak dopredu. A len ho vyvlečiem. Čím si ho prevlečím na druhú ihlicu, priadzu si dám pekne za pletenie a pletiem ďalej vzorom hladko. A aj posledné očko robím hladko. A zase si otočím a opäť
tu už som ho plietla, mám ho upletené, plietla som ho v predchádzajúcom riadku, čiže tu si ho len z vrchu si do neho pichnem a takto si ho prevlečiem, si ho vlastne vyvlečiem z tej ihlice dole. Priadzu mám pred pletením, tak si ju dám za pletenie, lebo ja pletiem teraz hladko. A takto si budem pokračovať. Takže som vám ukázala dva spôsoby, ako ja pletiem krajové očka. Že buď si ho ako posledné očko neupletiem, len si ho prehodím z ihlice na ihlicu a pletiem ho ako prvé očko v ďalšom riadku. Alebo ho pletiem, aj ako posledné očko ho upletiem a v ďalšom riadku si ho len prevlečiem. Čiže môžem si zvoliť. Nepletiem ho v obidvoch riadku, že aj ako koncové očko a potom ešte aj ako počiatočné. Vidíte? Pekne sa mi takýto kraj vytvoril. Taká pekná reťazočka sa tu spravila. Vidíte to? Čakajte. A teraz túto druhú stranu. Čakajte, ako vám to ukážem, lebo na tej kamere to tak pekne vidno nie je. Vidíte, aká reťazočka uhľadná? Takže je na vás. Či si zvolíte prvý spôsob, že posledné očko som neplietla, len som ho prehodila na ihlicu a plietla som ho až ako prvé očko. Alebo som ho plietla ako posledné očko a ako prvé očko som si ho len prevliekla z ihlice na ihlicu. Takže to je všetko, čo som vám dnes chcela ukázať. Prajem vám príjemné chvíle pri pletení. Nech sa vám darí, opatrujte sa a teším sa na ďalšie nové videá. Ahojte!